Dnes sme prišli hope do Šoporne na obecný úrad, kde za chvíľočku začne prvé zasadnutie komisie. Akej? V podstate dneska bolo zvolané prvé zasadnutie komisie pre miestne referendum, ktoré bolo odsúhlasené na zastupiteľstve obecnom, ktoré bolo v pondelok 6.2. a poslanci schválili prvé zasadnutie na dnes 10.2. o 5. hodine. Takže zišli sa členovia komisie, ktorí vlastne dneska zložia sľub a zvolajú prvé zasadnutie okrskových komisí, ktorí už budú v rámci referenda konať, tak ako im ukladá zákon. Koľko členov má táto komisia? Komisia má 5 členov plus jeden náhradník a takisto aj referendové komisia pre referendum máme 2, taktiež majú po 5 členov a jeden náhradník. Miestne referendum sa skladá z členov z 5, to je pani Viera Baranová, pani Anka Gálová prítomná, pán Štefan Fidler sa ospravedlnil, aj pani Urbanová sú chorí a taktiež pani Gálová je po operácii. Takže máme tu náhradníka, pán Vojtech Koška. Takže vlastne z 5 členov sú 3, to znamená, že komisia môže zasadať aj. Predsedom komisie sa stáva pani Viera Baranová a podpredsedom komisie pani Anna Gálová. Ako prvé by som vám odovzdala, takže odovzdávam pani predsedkyni sľub, ktorý prečítaš a všetci náznak súhlasu podpíšu. Sľub. Sľubujem na svoju česť, že budem svoju funkciu pri výkone miestneho referenda vykonávať svedomito a nestranne a budem pritom spravovať správnymi predpismi Slovenskej republiky. Baranová Viera. Podpíšem. Aká prečíta tiež? Prečíta. Sľubujem na svoju časť, že budem svoju funkciu pri výkone miestneho referenda vykonávať svedomito a nestranne a budem sa pritom správať správnymi predpísmi Slovenskej republiky. Sľubujem na svoju časť, že budem svoju funkciu pri vykonávaní miestneho referenda vykonávať svedomito a nestranne a budem sa pritom spravovať správnymi predpismi Slovenskej republiky. Sľubujem na svoju čest, že budem svoju funkciu pri výkone miestneho referenda vykonávať svedomito a nestranne a budem sa pritom spravovať právnymi predpismi Slovenskej republiky. Marta Štiepová, zapisovateľka zatiaľ. Ešte raz si zopakujme, kedy budú voľby a na ktorých miestach budú v obci? Takže voľby boli odsúhlasené na dňa 10. marca, tak ako je termín konania veľkých parlamentných volieb a budú sa konať teda pripadá to na deň sobotu od 7 ráno do 10 večer a budú sa konať v základnej škole s materskou školou a vlastne ešte určenie miestnosti nebolo. To by mal na starosti mať pán starosta, ktorý určí vlastne miesta, kde budú miestnosti pre referendum a kde budú miestnosti pre veľké voľby.